Ak som prišiel na dôchodok, tak som sa začal venovať pleteniu rôznych výrobkov z prírodných materiálov. Najprv z vrbového prútia a potom neskôr z ďalších ako iných materiálov, ktoré pozdejšie predstavím. Sú to rôzne misky. Táto je z levandule, zo skorocelu, zo slamy. Môžu to byť, je to úľ, potom z obyčajného prútia rôzne takéto misky na chleba. Tu na takisto skorocel, ihličie borovicové, toto máme borovicové korienky. No a materiály, ktoré na to používam, tak by som vám teda predstavil nejaké možnosti, ktoré sú všeobecne ako prístupné. Tak používam tú levandulu, používam slamu, ktorú odkosím predtým, ako ju pokosí kombajn, aby nebola dolámaná. Tu nám máme pálku močiarnu, sú to močiarne trávy, ostrica, tráva ostrica, rôzne druhy tráv, ktoré sa bežne nachádzajú v prírode. Toto je to borovicové ihličie, čo som spomínal. Tomuto sa hovorí sítina rozkladitá, obyčajné prútie. No a taký pomerne neznámy materiál je ten skorocel, skorocel kopiovitý z tonky. Základné náradie je nožík, nožnice, nejaké kombinačky, šidlo a trubička alebo nejaká hadička, do ktorej sa nastokuje, navlieka prúžok z toho materiálu, a ktorý vlastne opletám opletacími materiálmi, a tie sú, buď je to liko, toto je farbené liko, alebo je to bavlnená priadza. To liko kúpime v záhradníckych potrebách, bavlnu v galantérii. No a ešte je tu na vrbový lubok, ktorý sa používa väčšinou pri pletení tých slamených ošietok a slamených úľov a podobných teda výrobkov, hlavne z tej slamy. Postup je naozaj veľmi jednoduchý. Do čaľunickej ihly alebo aj do tenšej ihly nastokneme a navlečieme liko. Máme teda to liko, urobím si maličký uzlík tu na. No a opletáme teda to borovicové ihličie, ktoré máme pripravené tak, že si ho zmäkčíme namáčaním vo vode, najlepšie v horúcej. No a pridávame ho do takejto malej trubičky, to je obyčajná vínna alebo hadička na sťahovanie vína. Kúsoček z nej sa odreže a takýmto spôsobom si po celú dobu pletenia vlastne vymedzujem prúžok, ktorý potom opletám s likom a zašívam ho jednoduchým stehom. Za sebou máme asi 1-hodinovú robotu. Nebudeme začínať, lebo dosť dlho by to trvalo, ale ukážeme si, akým spôsobom sa pokračuje v pletení. A prevliekam vždycky popod steh, ktorý je v predchádzajúcom riadku. Takže trošku si to zatočím, aby to nebolo príliš rozpustené, rozídené. A takýmto spôsobom vždycky do každého toho jednotlivého stehu prešijem a vytváram takýto
slímáčik, takúto proste úlitku, takýto útvar. Dá sa povedať, že táto technika je prastará, vlastne jedná sa o špirálové pletenie a používala sa už v staroveku na pletenie povedzme aj slamenných výrobkov. Našli sa v egyptských pyramídach, aj v Mezopotámii a používajú sa dodnes a neboli fakticky nejakým spôsobom prekonané a nie sú zastaralé. Dajú sa rôznymi kombináciami toho pletenia, dá sa vytvárať rôzny vzor, takže tam sme videli na tých mojich výrobkoch, že všelijaké veľmi pekné kreácie sa dajú vytvoriť. Malá miska, ktorá má priemer nejakých 12-15 cm, tak trvá okolo 6-8 hodín a to už teda dá sa povedať, že mám nejaké skúsenosti. Je to proste veľmi pracné, ale tá práca stojí za to a dáva veľmi pekné výrobky, veľmi pekné kreácie a poteší každého, kto si to dokáže svojpomocne vyrobiť. Ja snažím sa odovzdávať teda ten fortiel starých majstrov alebo starých gazdov, lebo to bola robota proste na každom gazdovstve cez zimu, tak sa snažím dostať do ľudí určitým spôsobom lásku a záujem o toto staré zanikajúce remeslo. Dúfam, že sa dokáže a týmto spôsobom ho oživíme a udržíme pri živote.